Takže čaute, ja som On a ja vás vítam u mojeho ďalšieho videa. Tentokrát je to ďalší diel z našej série Koniec sveta a už som konečne zistil, alebo teda podarilo sa mi nájsť v komentároch pár ľudí, ktorí mi poradili, ako si dať vlastne na seba ten baťoch a ako ho otvoriť, takže stlačím plusko a teda je tu na. A už hneď ako na každom diele nás tu na otravujú zombajovia, takže ich treba vykyliť a teda skúšal som vyťažiť fosíliu, ale mi z nej spadli iba kosti, takže z toho asi nič nebude. Ale but away, tu na som umrel, pretože som toto, lebo toto video točím na druhýkrát, pretože hneď na začiatku, keď som tu tam proste začal natáčať, čaute, tak toto som mal pohľad, no tak ma zabil zombaj, lebo som mal pár srdiečok, takže použil som cheaty, aby som si vlastne zase dal ten baťoch a potom som si nastavil tie kontroly a tak toto išlo v pohode. Takže, takto tu. A musím asi počkať na ráno, lebo zombajovia nedajú proste pokoj a už nemám ani žiadne brnko. Tento diel by som sa vydal do podzemia, takže a trochu si upravil dom, lebo vyzerá ako v cigánskej osade, proste nedokonalý a proste tak. No, takže my si tu môžeme vykopať dieru a môžeme ísť do podzemia, pretože v podzemí je tiež veľmi veľa vecí na objavenie a keby sme ich neobjavili, tak by sme boli pekné lamy, pretože v podzemí sú dôležité veci ako napríklad iron, uhlie a podobné somarinky. Takže pôjdeme sa do podzemia proste pozrieť. Oh luck. OK. Postupne by som si tento dom rozširoval. Po... OK, už mesiac zapadá, takže... už bude ráno. A teda, išiel by som si ešte nakácať drevo a trochu by som si tento dom upravil. Trochu by som upravil aj terén. A ešte by som išiel tam ku tomu meteoritu a... poťažil by som si tú hlinu, aby sme si urobili okolo domu hlinu a keby som našiel nejaký dungeon alebo niečo podobné, tak aby som si mohol vlastne urobiť... Oho, tak dobre, tak toto sa mi nepodarilo ani veľmi. No však keby som našiel nejaký dungeon a tam by bola nejaká česka, kde by bol napríklad strom, tak by som si to mohol proste vykopať. A ešte veľmi veľa z vás mi radilo, že... Op, ja nemám torče a ja vidím a vy nie asi, lebo to tak blbo robí ten program. Ale nevadí, torčky mám v mojom super baťohu. OK, zase dačo vybuchlo. A tam sú tí blazovia. A ešte by som chcel pozrieť, čo tí blazovia dokážu. A... tak to tam asi tu dám. Už pomaly nemám ani kromp, takže by som si musel urobiť ďalší. Teraz som presne nad domom. A už tam vidno nejaký ten dungeon. Alebo čo to je? Neviem, čo to je ani. Vyzerá to ako srdce. Ale tak, dobre, máme meso. Hoci aj snite, ale to je v podstate úplne jedno. Neviem, či nejakú jaskyňu nájdeme. OK, takže si musím vycraftovať novú. Nový kromp. Tak. Tak urobím si kameny. A... fakt by som v tomto diele chcel nejaké suroviny naťažiť. Počkajte, v akej sme výške? 75. Čo je ešte aj celkom vysoko. Takže mohli by sme ísť až tak úplne tak, kde nízko. Áno, už môžete vidieť, že už som úplne v hore. Lebo sa to tak zväčšuje. A zväčšuje. Takže... uvidíme, čo sa nám prihodí, čo nájdeme. Tak to bolo teda... O, ja si môžem prihazovať iron. Iron pickaxe a iron pickaxe. Aha, to je celkom aj dobré. A... tak sa mi nedarí nájsť nejaký dungeon. Potrebujem nejaký nájsť. Ja fakt potrebujem nájsť tie suroviny. Som vo výške 65, čo je stále veľmi vysoko. Takže keď sa nám tu niečo nepodarí nájsť, no tak skúsime ísť na nejaké iné miesto a tam začať kopať dieru. Alebo proste nájdeme iba nejakú jaskynu, kde to bude. A... to by už asi
bolo všetko, čo v tomto diele stihneme, takže nakopať nejaké zuroviny, nazbierať drevo a trochu si skrajšiť dom a na budúci... O, máme tu na... Náš milovaný, čo to je? Copper ore, to je myslím si, že meď po anglicky. Áno, som trénoval trochu angličtinu, som trochu hral s tým Holandianom zase. A... O, je tu toho celkom veľa. O, počkať, tak. No. Je tu toho celkom veľa. Budem mať brenenie z medi. Z medu. Ty vole, to na toho je ako ona. Ešte tam možno bude. Ok, už tu není nič. No, takže ideme ešte nižšie. Ešte nižšie a sa prekopeme až k bedroku. A tam môžeme hľadať diamanty. A zase tu nás sme našli meď. Med. Ok, už tu není med. O! Tak to je super. O! Som nechcel. Takže to je super, že sme našli hlinu, ktorú sú hneď všetku vyťažíme. Pretože v tomto mode sa vlastne veľmi malo generuje. Tu aj je ten, čo, to je čo? Period or... Neviem, čo je period. Neviem, čo to je po anglicky. Ale je to ďalčo zelené, takže... Tak. Hlina je fakt veľmi potrebná, takže... Keď vás nebaví, že ako tu na proste kacam, či berem hlinu, no tak to proste teraz strihnem a takže sa uvidíme, keď tu hlinu dosekám, či doberem. Ok, takže hlinu som zobral všetku a keď som tu proste to ťažil, no tak som našiel niečo, čo sa volá fin ore, alebo tin ore, niečo také. A uvidíme, čo nám to dá. Dá nám to, no je to ten tin ore, ok, a je tu aj železo, dúfam. Že tu bude viac železa. O, je tu ďalší ten tinor. Dúfam, že toho železa tu bude trochu viac. Nie. Ok, nevadí. Vyzerá toto ako menšia jaskyňa. Takže, tu robím tak. A ešte pôjde aj nižšie. Ešte keď vôbec máme ísť kam. Lebo sme vo výške 51, čo je stále vysoko. Väčšinou tie také dungeony a podobné somarinky sú až tak nižšie. Tej takej výške, čo ja viem, 20, 30. Ok, ďalšie, máme tu aj ďalšiu meď. My ich budeme mať určite veľmi veľa. Už to vidím. A postupne sa asi, máme tu aj ďalšie fin ore. Tu aj ich celkom aj veľa. Neviem, čo sa v týchto tu na, s týmito tu na fin ore robí, to sa dozviem, až keď začnem pozerať nejaké videa. A je tu... Toto je fin ore. To úplne tak divne vyzerá. A už pomaly nemám ironový kromp. O, ďalšia hlina, super. OK. Som si urobil lopatu, aby mi to netrvalo tak dlho. Takže ja to zase stopnem a uvidíme sa, keď si to tu... O, ďalší fin ore. Keď si to tu osvietím. Tak. O, to je čo? Sapphire. Or. Dá to vyťažiť? O, super. Z toho sa, myslím si, že robí brnenie. O, a už tam vidím, že je nejaký dungeon. Už to vidím. Tak. Áno, už, o, a tam je ten blaze. Tam je ten blaze, že čo dáva tie také blbé... Ako tomu mám hovoriť? Okej, neviem. No takže... Tak. O, tu je toho veľmi veľa. Budeme mať veľmi veľa tej medi. Tak. Všetko si to poberieme. Tak. O, ďalší finor. Ty vole, teraz je to pekne lucky. Neviem, či tam není spawner na creeperov. Pretože niečo vidím. A tam je jaskyňa. Neviem, či sa to dá aj kamenným. Nie, kamenným sa to nedá. Ale už skoro nemám kromp. Už nemám ani miesto v inventári, takže ja si to všetko dám do baťohu. OK, toto, aj toto. Už nemám miesto ani v baťohu, si musím robiť čestku. No, a ideme sa pozrieť tu na... Tuna, že vraj podľa minimapy by mala byť
jaskyňa. To sa pôjde pozrieť. Je to tu? Áno, je to tu. O, to je čo? To je malý skeleton. O, jaký zlatý malý skeleton! Damn. A tam je ten... Blaze škaredy. OK, tu na je toho veľmi veľa, ale ja si myslím... Aby som tak ušiel tomu. O, je tam. Toto neviem, čo je. Je tak, aby nemohol tu naprísť. A má aj celkom creepy zvuky. Ty vole, ale to je pekný horor. OK, takže ja si ešte zoberiem tieto tu. No ty vole. To sú som... Počujete to aj vy, normálne? To je creepy. A toto je čo? Ooo... Toto musí byť niečo vzácne. Ty vole, ja sa cítim, ako keby som hral hororovku, ty vole. Tak. Keď to vy nepočujete, no tak vám teraz ukážem, že ako to je počuť. OK. A začína hrmieť a ja sa aj celkom obávam. Takže ja si poberiem veci a už pôjdem, takže už viem, že tu máme jaskyňu a potom pôjdeme zabiť toho Blaze'a, keď budeme v lepšej výbave a keď si urobím... O, počkaj, tu na chyba ten kameň. Ja si ho tu nadám. Takže máme postarané o hlinu, máme postarané o meď, máme postarané o železo a našli sme dokonca aj jaskyňu, takže to je celkom super. A keď viete, že ako spať v tomto mode, lebo niekto mi tam písal, že v tom spacáku sa dá spať. Ja neviem, ako sa dá spať v tomto spacáku, takže keď to vy náhodou viete, dole do komentárov mi napíšte. A ono to začína deň alebo noc? Absolutne neviem. OK, začína nám noc, ale tak veľmi veľa sme toho objavili, ja si tu na ešte zväčším tú čestku. A urobím si to aj trochu tu na väčšie, no takže urobíme si dvojitú čestku. A na tejto hore tu na asi zostaneme, lebo fakt je to veľmi dobrodružné podľa mňa, aj som rád, že vás to baví, takýto tu na let's play. A ten music box si odložím. Či ten jukebox, tak. Za chvíľu mi aj tak. Počkať, tu asi to vykopem. Počkať, si musím zobrať takto sekeru. Tak. Tak, si to urobím trochu vyššie. Tak, o jeden blok vyššie. Tak, tak a tak, tak. A presne, ale presne tak. No a... ja si to tu mám vlastne všetko... Toto tu je aj celkom vzácne podľa mňa. Neviem, že kde som to videl, ale viem, že to je vzácne. Ja si tu a potom robím poriadok, ktoré stojí iba takto tu rozhadzujem. A... ešte niečo tu na by malo byť? Áno, tak... máme veľmi veľa medí. Čo by som na to... za to v normálnom živote v Dubaji dostal veľmi veľa, podľa mňa. Lebo Dubaj to... Dubaji to chyba. A... Tak, OK. No, takže poriadok tu máme, teraz idem vypaľovať nejaké veci. Toto asi zoberiem. To není jedno, copper ore a copper ore. OK, tak tu je asi rozdiel. No, takže zoberiem si aj železo. Nebude železo. Ja si urobím aj viac tých piecok. Aby sa nám to rýchlejšie vypaľovalo. A sú tu zase zombíovia. Čo sa mi až tak veľmi... nepáči a začína nám aj pršať, takže začína to byť pekný horor. Horor. Ty... Je toto... Tak, dečo vybuchlo? Alebo sa mi to iba zdá? Asi sa... Ty vole, pozrite sa na minimapu, aký je ten creeper rýchly. Okej. A chyba mi jedlo. Máme tu na ešte... tie chicken, ale neviem, či sa mi ich oplatí zjesť. Takže budem zatiaľ jesť iba znité meso. Ako napríklad takto. A tu asi urobím ešte
Nie, lebo to zaslania. OK, a už sa mi rovno rozbil aj krompáč. Takže ja to urobím tak. A tu nadám, ešte si dobrem uhlie a... No, tu nadám vypaľovať ten copper ore, tu nadám vypaľovať ten ďalší copper ore a ešte tu na niekde som mal, áno, aluminium, tin ore a ešte tu na mám železo a ďalšie aluminium, takže tak, ja si tu ešte vypálim železo, aby sme mali na výbavičku a menšie nástrojíčky. A je tu nejaký ten tin ore tam vypaliť a presne nám tu vychádza ešte na ďalší ten tin ore a aluminium, takže... A aluminium, áno, je hliník, už to viem. No a tieto tu a copper ore, dačo, to neviem čo je. A teda keď začne... Aha, máme návštevníka. Ahoj. OK, ja som taký zlý. Ó, máme zombie hlavu. Je, máme zombie hlavu. Hneď si ju nasadím. Ó, jaký som creepy. Ó, to je naozaj super, že máme creeper hlavu. Ja si to tu nadám ako na pamiatku. Tak. Tak. A to aj tu na vidno. Ja to tu zabedním. Nie, že tu na mňa teraz vykukne nejaký herobrin. A tam je uhlie, takže tam sa tiež pôjdeme za chvíľu pozrieť. A ešte si urobím aj vedro a pôjdem sa pozrieť na tú zelenú vodu, čo som hovoril, že to bude nejaká, neviem čo. Počkaj, tá nukleárna blbustka, som to vtedy hovoril. A áno, pridal som tú vec, že tuna, keď kliknete, no tak môžete sa pozrieť na predošlý diel a tuna sa môžete pozrieť na ďalší diel. Keď ste to odklikli, no tak ste to odklikli. A keď ste to neodklikli, no tak to sa ľahko môžete... Idk, what is that? Aluminium ingot, ok, takže máme hliník vypalený a nejaký ten tin vypalený. Máme tu na železo, čo je úplne super, lebo keby toto... Zvukové efekty level milión. OK, no tak toto je vichrica asi. Podľa mňa je toto vichrica. Tá minimapa mi nenaznačuje nič dobre. A začína mi to byť pekne, ale pekne divné. O, blesky. Nemiedí to nič dobré, ja sa asi zoberiem do podzemia. Tak. Ja zase budem sledovať minimapu. Lebo absolútne neviem, čo to má znamenať. Mi to pripadá veľmi, ale veľmi creepy. Keby som aspoň mohol spať, ale v tomto modpacku neviem zatiaľ ako sa spí. A je to ako keby taká búrka, ako som to videl. Pozrite sa na tie búrky. Tam ten zombík, tam ani neviem čo robí. Sa mi to nejak buguje na minimape. Neviem či to je bug, alebo... Asi je to tak, ale... Asi je to vichrica, lebo pozrite sa na tú búrku, mám 10 FPS. Aha, ale nevadí, tento čínsky dom je úplne najlepší, tento všetko prežije, však hinot. Áno, máme tu na ten tink ingot, ale my sa nenecháme rozptýliť, my pokračujeme v práci a vypaľujeme si tu pekne vecičky, áno, presne tak. A neviem, že kde som dal, jak sa tomu hovorí, železo. Kde som dal železo? Železo sa iba vypadá. Kde je železo? Ach, tu je železo, okej. Takže urobím si nástroje. Ty vole, tá vichrica mi pekne ubúda FPS-ka. No takže urobíme si kromp. Urobíme si sekeru.
aby sme rýchlo mohli narúbať drevo. A ešte by som si urobil chest plate. Alebo nie, železo teraz nebudeme nejak extra míňať, urobíme si ďalší kromp a to už bude asi stačiť, nebudem si urobiť nič ďalšie, lebo na to tu máme meď. Takže... Okej, okay, takže na mňa idú zombici a podobné bústky, takže... Aha, takže tie bugy audia mi sú úplne povedomé. To bolo myslené ironicky. Takže copper ore, z toho si urobíme helmu a budeme celý z medi ako najväčší králi. Tak... Tak fajn, onore, keby bol koniec sveta v reálnom živote, no tak by som to fakt nechcel zažiť. Tak, a ešte tak, a tak, no, a toto tu asi steel boots, ok, steel je, jak sa tu mohol hovoriť, kresadlo, myslím, flint and steel je kresadlo a toto je nejaký ten taký, ako keď máte železo a také veľmi hladké, tak to je z toho, a... Ešte dobré, mám tu minimapu. Pretože tam bugy boli veľmi, ale veľmi strašidelné. Ja nechcem byť nejaký teraz extra pokakaný, alebo tak nejak, ale... Keby ste to hrali na miesto mňa, tak by ste vedeli, aké to je. Už iba čakám na to, že kedy nastane ráno. Kedy bude ráno. A už je ráno, super. Super. Prežili sme. My sme prežili. Proste sme prežili pred burkou. Áno, a burka už chodí liad na iné. O, a máme ďalší NSCED boots. No, takže prežili sme, úspešne sme prežili burku, dámy a páni. A môžeme sa pustiť do robenia. O. Takže neviem, že či teraz nezmením názor a nepôjdem preskúmať tamto, čo sa udialo práve. Ale dúfam, že teraz do mňa nebuchne. Ó, pavúk, pavúk, pavúk. OK, ideme do ňoho. OK, máme z neho iba pavúčie oko. Aniž iné. Ty vole, ale to čo narobilo toto tu. Tam je dačo tiež, ale to je asi nejaký zabugovaný strom. Tento diel sa mi zdá, že bude asi trochu dlhší. Fakt, je tu veľmi veľa vecí, ktoré sa mi nezdajú. A je to veľmi záhadné. No. Takže začneme si tu robiť hlinu, aby nám to tu pekne kvitlo. Ale aká tekutina z toho vychádza, či tu není voda. Keby to bola voda, tak sme zachránení. Lebo keby som tu ešte mal water breath mod, no tak by som už určite zomrel, lebo by som nemal vodu. No, poď. Poď. OK, nevieme, čo on má na sebe. Skap. OK, tak toto bude asi na dlho. OK, už za chvíľu skape. O, ja to môžem takto. Čo, dostali sme od neho nič. Dobre, tak. Tak, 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 tak. A no teraz ani neviem čo hovoriť, pretože mám prácu, takže my si to urobíme takto. Keď chcete ďalšie diely z tejto série, musíme dosiahnuť 100 lajkov. A... Ty vole, tento diel už je taký dlhý, že už ani neviem čo povedať, lebo všetko som povedal na začiatku videa. A... Tak neviem ako, ešte musím zistiť, že ako odstraniť tieto tu na dead pointy. O, tu máme uhlie. Tak, to vyťažíme. No, jedno. Táto mi tak pomôže. Tak ti veľmi ďakujem ty, že ma tak máš rád. Ty uhlie jedno, že sa nerozmnožuješ. Keby sa uhlie rozmnožovali, alebo keby sa diamanty rozmnožovali tak ako cigani, no tak by sme ich mali miliardy. Tak ako cigano. Ale nie, ja nie som rasista. Osobne. Takto ja tu ešte vyťažím tento kameň, aby sme to tu úplne nádherné mali. A my si potom urobíme z tohto tu na miesta nejaké futbalisko. Či futbal... My tu nahrajeme koniec sveta a ja tu chcem urobiť futbalisko. Teda futbalový štadión. Ja som to takedy volal futbalisko.
Ale je to také dobré, že namiesto... Hej, a ešte je tu jedna vec, že z každej strany tejto hory by som chcel urobiť rebrík veľký, aby som nemusel vlastne chodiť osobne, tak potom. Vlastne po tej hore, aby to vlastne trvalo, aby to trvalo čo najrýchlejšie, aby som sa dostal do domu, keď na mňa pôjde nejaká zver, nejaká neprekná, ako napríklad ten Blaze, ktorý má zvuky z horovky, asi to je z nejakého horového modu. Ja som sa od začiatku toho Blaze bál, ale je na čase, aby sme sa zopreli a išli to preskúmať. Ja tu na už žiadny ten nemám. Ale to je dobré, že vlastne sme si tu urobili takto. To si robí srandu. Tak okej, takže máme tu na pol miliardy tých bomb, ktoré tu nám prichádzajú. Oni sú tak roztrúsené po celej mape. Takže to je, čo sme našli tu na no, tak asi je také VIP, že sa nám to spavnilo tak rýchlo a práve tu. Tak, ja si tu ešte takto urobím, tak. Teda. Máme piesok. Z toho piesku si potom môžeme urobiť sklo, to už je na mne. A ja by som z tohto tu na cobblestone, alebo nie, ja by som z tohto tu na dreva, čo mám, ja by som urobil taký, že to pôjde tak dolu. A urobil by som aj, alebo ja to zatiaľ urobím tak, že pôjdem na to drevo normálne dolu. Ale musíme to stihnúť ešte predtým, ako zapadne slnko, lebo teraz je taký stred dňa. Ale neviem, že kde sú tie stromy, tak často, asi tam vidím najbližší strom. A fakt toho dreva tu nám máme fakt málo, áno, tam bolo uhlie, hlina, ale to je teraz nepodstatné. Mňa teraz zaujíma, čo je toto. Snow. Okej, no tak toto je sneh. Čo sa nám... O, a je to voda. Voda, okej. Mám ešte u seba železo? Nie, nemám. Keby som mal železo, no tak tu naurobím, no tak mám vodu. Okej, teraz choďte, práve teraz po mne choďte zombici, keď to chcem preskúmať. Áno, tak. Okej. Tak to ešte to vykýlim. Našte všetky zombici, že... Oh, to ten ešte žije. Skap, okej. Všetci zombici, že čo chodia... Oh, tento sneh už sa roztopil. Potrebujem lopatu, ale veľmi rýchlo. Tak. Lopatu, aby som si to mohol zobrať, ten sneh. Ten sneh sa mi možno hodí. Ale to, že iba možno. Okej, okay. Kým sa ešte roztopí. Tak. A ešte si zajdem domov po vedro a kým sa táto voda vyparí, lebo myslím si, že tu nás aj vyparuje voda. No tak túto vodu premiesním do... O, tu je ľad dokonca. Ktorý sa asi roztopí. Lebo cez tú vichricu asi spadol nejaký veľký ľadovec. Podľa mňa. Že ktorý tu a urobil tú spúšť. A... Vlastne sneh máme zobraný. Tak, koľko máme snehu? O, celkom aj veľa. To sa nám možno hodí. Ty vole, zombici, vy ste také annoying. Sa nerobte, že ste annoying. Že ma chcete spapať. Tak. Aha, zombíkovia, papám vaše meso. Aha. Tak to ja tu pokácam. Tak. No a rýchlo to pokácaj, pokým ma zabije ten zombie. Rýchlo, makaj. Prší, len sa leje, mať zombík sa z bane smeje. Nesmej sa zombík, lebo ti utrhnem hlavu. Okej, okay, tak. Neviem, či to je presne voda. To robí také snežné, také divné hovadinky. A my teda pôjdeme hore. Áno, drevo mám, ja si to ešte takto zoberiem. A celý dom rozburáme a urobíme nový, ale musíme si pekne švihnúť. A takže na budúci diel sa môžete tešiť na to, že preskúmam tú vodu. Zoberiem si tú vodu a preskúmame, že ako bude vyzerať. Teraz už hneď si urobím iba takú tyčku hore. Hore, aby som vlastne... O, síco ani nemusím, lebo tu na to je... Ja tu robím tak, aby sa tu na zombíkovia nemohli dostať. Tak. Aby tu mali takú zábranu. Áno, tak.
Ja to budem tak, aby sa ku mne nemohli dostať, tí uchylovia. Okej, okay, ale asi sa dostanú. Takže, jakmile si urobím vedro, tak pôjdem nabrať do vedra tamto tam tekutinu, čo vidíte, tu tú zelenú. A pôjdem nabrať aj tú druhú, čo je tá zimná, z ktorej ide taký sneh. No a vidíte, už tu ma po mne idú tí... Oh! Dobre vám to pali, zombikovia. To som nečakal od vás, vy ste taký daily zombie, on tu ale niečo tancuje. O, a už nemám meč. Už nemám meč. Prosím, dobre, zabijem ťa lopatou. Popisku lopatou. Keď nepoznáte ten song, tak vám ho potom pošlem. Alebo teraz ho môžete vidieť na obrazovke. No. Tu robím ešte tak. Tak. OK, takže teraz už majú menšiu šancu, že sa ku mne dostanú. A ideme tento dom rozbiť a postaviť nový, úplne na novo. Teda keď to stihnem za ten deň. A keď dostaviam tento... Ja sa ešte najem. A keď tento dom dostaviam, no tak... ukončím tento diel. Plus ešte možno stihneme urobiť... tu, ako sa volá podlahu. Takže v tomto diele sme zatiaľ našli viac železa, urobili sme baňu, takže sme išli do podzemia. Hoci sme tamto nepreskúmali, to nevadí, preskúmame v ďalšom diele. Získali sme zombie hlavu, viem, ako sa dáva baťoch zo seba dolu a hore dolu. A toto tu len nerušiť si tiež zoberiem. Postavili sme nový dom, teraz skáčem, a prežili sme výchricu, čo je podľa mňa veľký pokrok, lebo keby sme boli tu a tak kde, tak by sme tú výchricu neprežili, lebo proste všade sú blesky a máme šťastie, že nás nejaký blesk nezasiahol. Môžeme ďakovať pánovi Nočovi, že nás takto tu ochránil, lebo fakt, bez tohto tu na priemyselného domu by sme umreli. Áno, presne tak. Ja to ešte skúsim tak narýchlo postaviť, ten nový dom. Počul som Endermana, neviem, či ste to počuli aj vy. Ale asi to Enderman nebol. Tak. No a toto už vlastne krompáčom. Môžem? Tak. Ešte tento tu má waypoint, keď viete, že ako zrušiť, tak si ho zruším. No a ešte toto tu na a postavíme si nový a krajší domček, ktorý už bude mať aj nejaký taký väčšiu, proste väčší, väčšiu krásu. Takže, odkiaľ. Takže asi odtiaľ potiaľ. Takto. Ja som to urobil tak, 2, 3, 4. Takto 4 bude mať. 1, 2, 3, 4. Tu asi takto dáme piesok. Bude taký trochu väčší. 1, 2, 3, 4. A... 1, 2, 3, 4. Teda myslím, že to aj... Áno, je to v poriadku. Tak si to urobíme. Toto. Tak, áno, tu máme zombie hlavu. Dvere, tu nás ich nedáme, že nerušiť, lebo keď máme nerušiť, no tak tu nám proste nechodia veľmi veľa zombíkov. Mám caps lock. Nerušiť. Tak. No takže máme tu na noc, dúfame, žiadna výchrica zase nepríde. Ale fakt, to je podľa mňa veľmi, ale veľmi dobrý pokrok, že sme prežili výchricu, lebo ja osobne neviem, že aká tá výchrica mohla urobiť spúšť. Takže, tak. Teraz je tu na nádherný kľud. Dúfam, že Minecraft sound mám v pohode, že neprekrýva to môj hlas, ale dúfam, že nie, lebo to mám iba na 4%, keď toto nech sebe spadne dolu. Toto si urobím tak. To si urobím také dvierka dozadu. Tak. Ja si to urobím ešte takto. A časom si urobím aj strechu, ale teraz sa s tým nechcem kakať. Aha, ale zombíkov je tu za to veľa. A idú za mnou hore. Takže to je aj vlastne v pohode, že sme takto tu na... O, ale zombíkovia na nás idú nie málo, ale veľa. Ale to už si necháme na ďalší diel, takže...
tak toto asi ešte dostaviam dom. Toto neviem, či si urobím strechu z cobblestone, ale je tu veľmi veľa zombájov. Ale to podľa mňa absolútne, keď tu ma bude zombie maska, no tak si ma nevšimnú. Ešte keď nájdem pumpkiny alebo čo, tak si dám proste na hlavu pumpkiny a nebudú sa na mnou chodiť. A potom myslím si, že pohorie, lebo oni sú denní zombíkovia, takže oni tak ľahko neprejdú. Pozrite sa na tú minimapu stále, na toto som vás upozorňoval v prvom diele, že toto sa stane, keď proste to máte v dedine, že sa ubytujete v dedine, oni vás vidia, si tu to ešte tak skriem. A tak ako krásu tento dom má, takže to je, čo som chcel v tomto diele dosiahnuť, tak som dosiahol. A ostatné už si urobíme v ďalšom diele. Takže ja idem iba teraz tu na ukončiť video. Takže vonku nejdem. Keď sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, odber, sledujte ma aj naďalej. A ja sa budem tešiť u ďalšieho dielu, nezabudnite 100 lajkov. Takže čau!